dokonca sú štúdia, kedy je dokázané, že reálny sex s človekom, ktorý na liečbe pozitívnym teda, je 100-krát bezpečnejší ako s človekom, ktorý napríklad nechodí na testy. Lebo môžem povedať, že bola som OK, a to ti verím, čo si povedala. Vieš, že jasné, že tam je jasné, že si na liečbe a je to vlastne isté. Mňa vlastne aj tak celkom ako nezaráža, veď máme rôznu mieru pochopenia, tolerancie, snažím sa mať aj ja voči tomu pochopenia, ale keď v dnešnej spoločnosti heterosexuálny chlap povie, že mal za život viac jak 100 žien, tak je to vlastne veľká frajerina. A ako náhle niekto sa infikuje vírusom HIV, tak ty si musel čo všetko, s kým všetkým nastvárať. A už to taká frajerina zrazu nie je. Už sa tak akože inak v tom kontexte toho LGBTI na to ľudia pozerajú. Počkaj, nevymeníme si teda poháre na znak také akože neinfekčného priateľstva? Ja aj dobre, ďakujem. A môžeme si pripiť teda, dobre? A nevadí ti, že po mne piješ?